Takže všetko je už pripravené. Slovenskí futbalisti v bielých dresách majú výkop v prvom polčase, ktorý sa práve v tejto chvíli začal. Marian, na teba úvodná otázka. Vladimír Weiss opäť musel meniť svoje plány kvôli zraneniam. V tej zostave prekvapilo ťa nejaké meno? Tak myslím, že jediná otázka, ktorá bola otázka Kucku Kopune, ktorý o Kuckom je známe, že má obrovské množstvo zápasov za sebou, niekoľko takých drobných zranení a tým pádom nebolo isté, že či je v takej top forme a vyriešil to Kopunkom, ináč nie. Musíme si dávať pozor na prvý útočný výpad domácich. Bola to lopta nebezpečná, ktorá preletela celou 5 a celou 16. Túto situáciu sme zvládli. Ešte trošku v problémoch Rado Zábavník. Hamšík, pekne do behu Miňovi Stochovi. Toho zdvojili obaja hráči, ale bol tam jasný faul, možno aj na žltú kartu. Miňo to robil veľmi dobre. Položil si, dá sa povedať, na trávu oboch obrancov. Teraz bolestivou grimasou si prišiel zobrať loptu. No ale máme prvú štandardnú situáciu. Dá sa povedať taký skrátený roh. Vlado Weiss, Miňo Stoch, naši kreatívni mladíci. Uvidíme, čo vymyslia. Stáno Šesták. Takže teraz tieto minúty patria slovenskému tímu a to je dobré. Berezovský si organizuje obranné rady. Ešte diskusia hlavného arbitra s Martinom Škrtelom, ktorého bráni Hrajer Kojan. Tak a poďme na to. Miňo Stoch, dobrá lopta, tam skákal práve Martin Škrtel. Toho ďalšieho nášho breaku. A teraz opäť pozor. Veľká šanca Arménov, pozrime sa, čo to bude a je to veľmi nepríjemné. 0-1. Z nášho pohľadu Jano Mucha sa ešte snažil, robil čo mohol, ale Jura Movsisyan, teda jeden z tých, na ktorých tréner upozorňoval pred zápasom, že môžu byť nebezpeční, si opäť pekne nabehol za našu obranu. Jano Mucha sa snažil zmenšiť ten strelecký uhol, ale medzi nohy presne namieril a poprvý raz na posieť v tomto zápase je to prvý arménsky gól v kvalifikácii o postup na Euro 2012. Domáca strana sa raduje, naopak naša smúti, ale v podstate bolo tam niekoľko hrozieb z arménskej strany a tento raz sme už nedokázali reagovať na túto útočnú akciu domácich futbalistov. Ešte sa tam snažil Miro Karhan, čo je celkom zaujímavé, pretože naši obaja stopery vystupovali, no ale offsideová pasca sklapla na prázdno. Tam sme veľmi krátku chvíľku zle zareagovali po našej strate lopty. Miro Karhan centruje a no ešte Marek Hamšík sa dostával k lopte. Mladý Vlado Weiss a je to tam. Úplná fantázia, z ničoho nič na začiatku 37. minúty. Vlado Weiss si nášho reprezentačného kormidelníka vyrovnáva. To je naozaj mimoriadne dôležitý moment, pretože už sme sa aj predtým aj s Marianom Zemanom o tom bavili, že predsa len keď sa nedarí, tak niekedy to mužstvo potrebuje aj trošku toho šťastíčka a teraz to tak naozaj bolo. Marek Hamšík ešte tú loptu netrafil. Ale tá sa dostala k Vladovi Weissovi, ktorý strelil svoj premiérový gól v reprezentácii. Takže v 15. zápase v národnom drese Vlado Weiss mladší zaznamenáva svoj premiérový gól a mimoriadne dôležitý. Ale v tej polovice zápasu si myslím, trošku to aj tréner preskupil, aspoň myslím, že to určite bolo vedomé preskupenie formácií, čiže alebo hráčov v tej formácii stredovej a veľmi nám to pomohlo, zlepšili sme pohyb a až na tých záverečných 5 minút, tak si myslím, že tých záverečná 20 minútovka bola na našej strane. Talian Daniel Orsato odpískal prvý polčas, tak zatiaľ stav zápasu Arménsko-Slovensko, teda 1-1. V kabíne určite budú mať čo tréneri povedať. Toto vyzerá na ďalšiu nepríjemnú situáciu. Pozor na to a bohužiaľ po nedorozumení v našej peťke je tu druhý gól Arménov a stalo sa presne to, čo sme nechceli a to, čo som hovoril hneď v úvode toho druhého polčasu. Manučarian, ten ďalší arménsky strelec, ktorý sa dostal na ihrisko,
skóroval, takže obidvaja strelci, ktorí sa presadili proti Macedóncom, presadili sa aj proti Slovensku. Takže bohužiaľ 50. minúta a opäť budeme musieť doťahovať náskok súpera. My sme nevedeli, čo s loptou v strede pola, nakoniec ju získali teda naši súperi a pozrite sa, rýchlo sa dostali až pred našu bránu a pramenil z toho tento vedúci gól Arménov. Tam už ťažko aj Jano Mucha mohol niečo robiť, mal tam zákrok, vyrážal loptu. Myslím, že tá ešte sa trošku obtrela Martina Škrtela. Sa zastavil svoj pohyb, čiže môže aj správne rozhodnutie. Mousisianov ďalší strelecký pokus, zákrok Jana Mucha. Ako by sme si želali, dobrá lopta do 16-ky, Filip Hološko, hlavička. Tak nakoniec to možno Kornel Saláta, ktorý veľmi nebezpečne ohrozil. Poznáme ho z domácej ligy, ale pozor na rýchlu kontru Arménov. Tento výsledok teraz veľmi teší našich najväčších súperov, ale pozor na ďalšiu šancu, ktorú si Arménci... A pozrite sa. Tak, toto je zrejme definitívne klinec do slovenskej rakvy. 2 minúty pred koncom dostávame tretí gól. Prehrávame 1-3. Bude to veľmi ťažké s týmto výsledkom niečo spraviť. Už aj remíza by bola fantastickým výsledkom po tom priebehu, aký dnes sledujeme. Bohužiaľ, Chytarian v predposlednej minúte riadneho hracieho času dáva tretí gól domácich a naozaj to by už musel byť zázrak, aby sa s týmto ešte podarilo niečo spraviť, pretože takto v závere inkasovať, obzvlášť po tom priebehu, ktorý sme videli, tak... Ale tu opäť vidíme, že my nie sme v podčíslení, aj keď hráme va bank samozrejme, ale stále sme tam minimálne s takým počtom hráčom ako Arméni, keď dnes väčším. Dokonca teraz 5 hráčov bráni o dvoch. Treba povedať, že vlastne dnes prehrávame tie osobné súboje. Tak ako sú oni v eufórii, my sme v takom určitom krči a vtedy sme vždycky o krok neskôr. Hráme s takým